Projekt digitálnej mágie predstavilo Filiakovské gymnázium delegácii z Hradca Králové. Stredná zdravotnícka škola v Lučenci zorganizovala regionálne kolo súťaže v poskytovaní prvej pomoci. Popri obnove plážového kúpaliska v Tornali nezabúdajú ani na potrebnú rekonštrukciu blízkeho kempingu. Na obľúbené podujatie Palocká veľká noc na Filiakovskom hrade zavítalo tento rok takmer 1300 návštevníkov. Turistov a návštevníkov Filiakova môže po hrade i ostatných pamiatkách sprevádzať digitálny sprievodca. V Lučenci zahájili cyklistickú sezónu trojdňovým podujatím. Počas Dňa zeme v lučenských ovocných sadoch predstavili nový presklený úľ. Študentov regionálnych škôl preverili otázky o Európskej únii. Otvorenie nového K-parku v Lučenci spestrili športovci aj známi reperi. Furmanské preteky do Lučenca pritiahli tisícky ľudí. V lučeneckej synagóge vystúpil violončelista Ján Bogdan. Do výtvarnej súťaže vesmíročami detí sa zapojili aj deti z Lučenca a okolia. V Lučenci postavili folkloristi spolu s dobrovoľnými hasičmi Maj. Jedna z dvoch stredných škôl vo Filiakove, konkrétne tunajšie dvojjazyčné gymnázium, sa v posledných rokoch dostala medzi elitné stredné školy nielen v rámci Banskobystrického kraja, hlavne vďaka veľmi vysokej úrovni vzdelávania študentov v oblasti programovania, robotiky a všeobecnej informatiky. Aj vďaka tomu sa dostali do pilotného programu spolupráce medzi našim Banskobystrickým krajom a družobným Kráľovohradeckým krajom v Českej republike. A tak sa oficiálna delegácia tohto kraja počas svojej návštevy v našom kraji dostala okrem iného programu aj na návštevu gymnázia vo Filiakove, kde bola svedkom ukážok zo sveta digitálnej mágie. Delegácia sem zavítala v sprievode predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja Ondreja Luntera, ktorý si pripravený program dňa veľmi pochvaľoval. Dnešný deň je o tom, že prepájame excelentné školy v našom kraji s excelentnými školami v našom partnerskom kraji, čo je Kráľovohradecký kraj v Českej republike. Dnes som si preto dovolil pozvať našich partnerov, ktorí sú tu na oficiálnej návšteve, aby prišli práve sem do Filiakova, pretože ja ako zástupca kraja musím povedať, že som nesmierne hrdý to, čo sa tu podarilo pánovi riaditeľovi spolu s pánom primátorom. A to je to, že urobiť z tohto gymnázia excelentné gymnázium zamerané na informatiku a robotiku a dovolím si povedať na celoslovenskej úrovni jedna z najlepších škôl práve zamerané na túto oblasť. Cieľom tejto spolupráce a výmeny má byť výmena študentov, najlepších študentov, talentovaných študentov v Filiakove so študentami v Kráľovohradeckom kraji, aby strávili každá z tých skupín týždeň v tom regióne partnerskom, aby sa oboznámili s tým, ako funguje tá výuka, aby sa naučili prípadne nejaké nové veci, aby súťažili, porovnávali svoje schopnosti, ale samozrejme, aby aj spoznali ten kraj a mali spomienky, na ktoré nezabudnú a mohli chodiť so svojimi rodinami v budúcnosti navštevovať ten kraj. Lebo takto to funguje už od 60. rokov partnerstvo medzi našimi krajmi. My sme chceli nájsť nejakú novú formu, akou to obnovíme, tieto výmeny študentov. Nie len jeho, ale hlavne hosti veľmi zaujali pripravené ukážky naprogramovaných dronov, ktoré dokonca synchronne tancovali, robotického psíka, ktorý plnil všetky povely a podal labku, dronovú misiu po mystifikovanom útoku na jadrovú elektráreň a rôzne ukážky so zapojením umelej inteligencie v digitálnom svete. Všetky tieto aktivity výrazne oslovili aj vedúceho delegácie. Do Banskej Bystrice sme prijeli na pozvání vzhledem k vřelým vztahům s Kráľovohradeckým krajem a vlastne partnerství. Přijeli jsme sem s cílem navázat spolupráci hlavně v oblasti školství a regionálního rozvoje. Proto jsme i zavítali na gymnázium Filiakovo, protože tady mají moderní obory a obory, které například v Královéhradeckém kraji úplně nemáme. Zabývají se tady třeba i tou umělou inteligencí, která teďka vede na všech žebříčcích uplatnitelnosti v Evropě i ve světě. A přijeli jsme se inspirovat, navázat spolupráci a rozvíjet naši spolupráci, kterou už teďka máme. A velice mě tady zaujaly právě ty drony a tím, jakým způsobem studenti s nimi pracují a jaké jsou přístupné metody nebo jaké metody se tady využívají na tomto gymnáziu. Okrem už vyššie spomínaných ukážok predstavil riaditeľ školy celé gymnázium a všetky jeho zamerania aj vo forme digitálnej prehliadky a vyzdvihol tiež nový študijný odbor špeciálne zameraný na informatiku s prípravou na vysokoškolské štúdia a dokonca v maďarskom jazyku ako jediná škola na Slovensku. Medzinárodnú spoluprácu chcú aj oni čo najviac rozvíjať. My sme boli krajom oslovení už dávnejšie
že je tu taká možnosť spolupráce medzi Královéhradeckým krajem a Banskobystrickým krajem a že našu školu považujú za vhodnú, aby sa do tejto spolupráce zapojila ohľadne práve informatiky, robotiky, to čo robíme. Takže takýmto spôsobom sme sa dostali do obrazu a do povedomia, aj s tým, že by chceli nás zapojiť do spoločného projektu s Královéhradeckým krajem, respektíve potom ešte s krajom z Poľska, s niektorými školami. Tak to sme s radosťou privítali a tak sme potom pripravili vlastne celý program, pretože Královéhradecký kraj a Poliaci majú spoločnú súťaž Cybertron, kde vlastne chránia atomové elektrárne, čiže tou kyberbezpečnosťou sa zapodievajú. My to zatiaľ nemáme vo svojom programe a tak sme vlastne vymysleli nadväznosť to, čo my robíme, a to je mierové využitie dronov, čo s dronmi v krízových situáciách. Takže to všetko vlastne potom tu bolo vidieť a ešte sme na to pridali takú čerešničku a to je genetické laboratórium, ktoré môže analyzovať to, čo teda sú zistenia v rámci tohto celého vlastne programu. A tak sa vlastne Filiakovské gymnázium dostalo medzi 4 pilotné školy, ktorých spolupráca bude pravidelne pulzovať nielen za južné, ale aj za západné a severné hranice. Stredná zdravotnícka škola v Lučenci zorganizovala regionálne kolo 16. ročníka celoštátnej súťaže v poskytovaní prvej pomoci. Na trojčlenné týmy 9 škôl zo stredného Slovenska čakalo 8 súťažných stanovíc s rôznymi modelovými situáciami. Budúci zdravotníci sa museli popasovať s následkami hromadnej dopravnej nehody, intoxikáciou alkoholom či pracovným úrazom. 5 stanovišť je vyslovene s poskytovaním prvej pomoci. To znamená, že sú tam situácie, ako vidíme, na dopravnej nehode, alebo sú to športové úrazy, sú to úrazy pracovného charakteru, sú to úrazy v domácnosti, kedy dojde k zástave srdca, musia tam oživovať, resusitovať. Majú na každú situáciu 10 minút na zvládnutie, čo je niekedy pre tú trojicu súťažiacich náročné. Výnimkou je dopravná nehoda, ktorá je zároveň hromadnou nehodou, lebo je tam až 6 zranených a tam majú 15-minútovú časovú dotáciu. Pripravené boli aj stanovištia zamerané na fyzickú zdatnosť, logiku a šikovnosť či vedomostný test. Porodcami sú učitelia našej školy, jednak odborní, jednak aj učitelia, ktorí nie sú odbornými, ale sú zaradení. Napríklad pri teste máme angličtinára a sú vyžrebované, vylosované sprevádzajúce učiteľky odborné s týmami, s ktorými prišli a sú teda náhodne rozdelené takýmto spôsobom na stanovištia. A stanovištia, kde sa priamo predvádza poskytovanie prvej pomoci, tam je spoluhodnotiteľom aj záchranár. Na regionálnom kole sa predstavili týmy z Ružomberka, Dolného Kubína, Liptovského Mikuláša, Žiliny, Banskej Bystrice, Zvolena, Rožňavy, Čadce a Lučenca. Spolu s najlepšou trojkou nás na celoštátnom kole budú reprezentovať aj dievčatá z Lučenskej školy, ktoré zbierali skúsenosti aj na školskom kole v Česku. Nedávno sme boli v Hradci Králové, kde sme vlastne nabrali tie prvotné skúsenosti, ako všetko robiť, ako zvládať vlastne tie situácie. Takže teraz už to nerobíme vlastne ako keby v podstate prvýkrát, takže už tak na nečisto sme si to vyskúšali. A sme plné očakávania, aj v strese trošku, ale tým, aj keď sme boli že v tom Hradci, tak už niečo máme, nejaké tie skúsenosti, takže teraz ich tu len zlepšíme a zasa poučíme z tých vlastných chýb, ktoré sme spravili vlastne v Hradci a... No uvidíme, či nás niečo prekvapí. A potom to vlastne ešte nás čaká celoštátne kolo, kde vlastne budú už celého Slovenska zdravotnícke školy súťažiť a tešíme sa, tiež nové skúsenosti získame, takže áno, uvidíme, čo nás bude čakať. Cieľom súťaže je nielen pripraviť budúcich profesionálov na rozličné situácie, ale aj upozorniť verejnosť na potrebu ovládania prvej pomoci.
Toto by mal absolvovať v podstate asi každý občan Slovenskej republiky. Je to naozaj veľmi zlé, je to škoda, že ľudia vlastne si veľakrát neveria a ako hovoríme vlastne ako záchranári, tak je dôležité vôbec začať. Hej? Možno aj keď nebudeš najlepší, keď to neurobíš perfektne, ale už len keď začneš vlastne, tak je veľká šanca záchrany ľudského života. No a keďže my pripravujeme budúcich profesionálov, tak sa snažíme, aby naši žiaci vedeli tú prvú pomoc čo najlepšie. Aj naši žiaci chodia aj na základné školy, kde už vlastne od malička, už dokonca v materských školách učíme deti, že môžu zachrániť ľudský život. Takže je to dosť, keď človek chce, nie je problém. U nás na škole napríklad máme aj inovačné vzdelávanie pre učiteľov iných škôl, pretože aj tí sa stretávajú čoraz väčší počet je detí, ktorí majú trebárs alergie, rôzne záchvatovité stavy a tak ďalej. Takže aj oni si veľmi dobre uvedomujú, že poskytnúť prvú pomoc je pre nich veľmi dôležité a my sa snažíme pomôcť čo najväčšiemu spektru ľudí. Súčasťou regionálneho kola bolo aj stanovište vojakov Slovenskej armády, ktorí predviedli zbrane, muníciu i ochranu pred biologickými zbraňami. Popri obnove plážového kúpaliska v Tornali nezabúdajú ani na nevyhnutnú a pre rozvoj turizmu veľmi potrebnú rekonštrukciu blízkeho kempingu. Jeho areál bol v minulosti využívaný nielen na ubytovanie mimotornalských návštevníkov plážového kúpaliska, ale konalo sa v ňom aj mnoho kultúrnych či spoločenských podujatí. Z nich spomeniem napríklad Deň mestskej časti Králik či hojne navštivované zrazy motorkárov. Areál sa už dlhšie nevyužíval, chátral a minulý rok ho výrazne poškodila búrka, počas ktorej na viaceré objekty popadali staré topole. A preto bolo nevyhnutné zabezpečiť výrub ďalších, ktoré by ohrozovali bezpečnosť v celom areáli. Na základe znaleckého posudku boli nebezpečné, života nebezpečné a počas výchrice nám niekedy spadlo aj 10-15 stromov. A čo sme mali jednu ubytovaciu časť v tomto kempingu, aj na to spadol počas výchrice jeden veľmi veľký topol, takže na poli roztrieštil aj túto hotelovú časť. Takže tam sme zatiaľ urobili to, že máme urobený výrub. V areáli kempingu je aj v súčasnosti ešte niekoľko značne zdevastovaných menších chatiek. V kempingu tam boli tieto súkromné chatky ešte, ale tie v podstate tam dve chatky sú, čo sú vo vlastníctve, poviem, štátnych organizácií, ale oni, jedna má aj vysporiadaný pozemok, tak tam s tými nevieme nič, to je ich vlastníctve. Ostatné chatky, ktoré už tiež boli v žalostnom stave, sa mesto rozhodlo odkúpiť. Tie chatky to boli tiež už v dezolátnom stave, lebo došlo aj z rozkrádaniu a proste za tých 6 rokov asi viete, že čo všetko tam bolo. Takže tie chatky sme mi dali oceniť a sme ich odkúpili, aby sme mali proste vysporiadané pozemky tak, aby to bolo čisté, aby sme sa vedeli, ak by bola nejaká výzva, aby sme sa vedeli potom ako mesto o to uchádzať. Mesto ďalšie vlastné zdroje na rozsiahlejšiu obnovu kempingu nemá a preto sa v súčasnosti pripravujú všetky podklady na vypracovanie zámeru ďalšieho využitia areálu kempingu. Cieľom je získanie externých zdrojov na nevyhnutnú rekonštrukciu tohto potrebného objektu. Po 17. krát sa na nádvorí Filiakovského hradu konalo obľúbené podujatie Palócka Veľká noc. Hlavný organizátor Mestské kultúrne stredisko pripravilo pre všetkých návštevníkov každého veku bohatý a pestrý kultúrny program i rôzne sprievodné aktivity v podaní miestnych skupín a občianskych združení. Hlavným zámerom Palovskej veľkej noci na Filiakovskom hrade je spojenie tradičnej kultúry, spojenie kultúrneho zážitku, spojenie určitých liturgických prvkov, ktoré sa viažujú k veľkej noci, ako napríklad svetlenie jedál a spojenie historickej tradície, nakoľko teraz prvý rok medzi nami je aj historická skupina Defend Zores, ktorí čakajú obecenstvo alebo návštevníkov ochutnávkou jahňaciny. Čiže snažili sme sa dať to všetko, čo tu vo Filakove a v okolí Filakova v kultúre Palovcov a s nami žijúcich Slovákov, vlastne čo nás charakterizuje, čo je nás priezračné. Po sviatočnom posvetení jedál, ktoré mnohým prítomným veriacim symbolicky požehnali bratia Františkáni z rímskokatolíckeho kostola,
sa na pódiu pod hradom striedali spevy, tance a veľkonočné tradície folklórnych súborov a zoskupení nielen z Filakova. Predstavili sa ľudová tanečná skupina Palot zo Sečeňu, folklórny súbor Dubkáčik z Buzitky, detské folklórne súbory Jánošik a Sederinke a spevácka skupina Fončík a návštevníkom ulahodili svojim vystúpením aj filakovský rodák Gergej Agoč a jeho ľudová hudba. Celé podujatie sprevádzal tradičný veľkonočný jarmok, tvorivé dielne zamerané hlavne na zdobenie vajíčok a výrobu rôznych veľkonočných figúrok. Medzi sprievodnými aktivitami nechýbali zábavky pre deti, drevený kolotoč, lukostrelecké stanovište či vozenie sa na koníkoch. Novinkou bola účasť historickej skupiny Defenzores, ktorej členovia prichystali pre záujemcov gurmánsku lahôdku. Prvýkrát sa vlastne tento rok zúčastňujeme na Veľkej noci alebo Palovodských dňoch a opäť sme tu ako klasické na hradných hrách, tak aj tu sme teraz s kuchyňou a pečieme pečeného barana. Tento pečený baran je úplne taká novinka aj pre nás, aj asi aj pre Filakovčanov, robíme to prvýkrát. A v podstate je to taká špecialita táborová, takého vojenského charakteru, takže sme ľuďom chceli priblížiť trošku aj to, ako sa tí vojaci možno v 17. storočí stravovali. O stravu sa však starali aj ďalšie skupiny, napríklad ženy z Baňa klubu so svojimi neodmysliteľnými zemiakovými plackami, či rôzni podnikatelia s bohatou ponukou rýchlych lahôdok. Krásne počasie, bohatý program a aktivity až do neskorého popoludnia prilákalo na Filakovský hrad počas veľkonočného pondelka celkom takmer 1300 návštevníkov. Hradné múzeum vo Filakove v spolupráci s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Turistický Novohrad a Podpoľanie a s finančnou podporou Rozvojovej agentúry Banskobystrického samosprávneho kraja pripravili pre návštevníkov Filakovského hradu a ostatných pamiatok v meste skutočne zaujímavú novinku. O projekte a význame tejto služby porozprávala riaditeľka Hradného múzea. Je to vlastne taká moderná aplikácia, pretože aj my sa snažíme trošku už sa pohnúť s dobou, aby sme neboli len takí strnulí, aby sme ponúkli aj niečo modernejšie pre tých našich návštevníkov. Čo sa týka samotného projektu, projekt podávalo Hradné múzeum vo Filakove, a našťastie sme získali dotáciu z Banskobystrického samosprávneho kraja, z ktorej sa zrealizoval tento projekt, tento digitálny sprievodca. A čo je vlastne cieľom tejto novinky? Rôzne informačné tabule v rámci tohto projektu sú rozmiestnené na rôznych častiach nášho hradu, na troch lokalitách alebo na štyroch lokalitách v hradnom areáli. Okrem toho sú ďalšie informačné tabule rozmiestnené v celom meste a cieľom vlastne tejto iniciatívy je to, aby návštevníci, ktorí prídu do Filakova, mali možnosť sa dozvedieť trošku aj o širšej histórii mesta, aby proste neprišli iba na hrad, ale aby navštívili aj samotné mesto, aby navštívili jednotlivé, zaujímavé a naozaj pekné kultúrne pamiatky. Na používanie sprievodcu si však návštevník musí stiahnuť do svojho mobilu aplikáciu, ktorá obsahuje mapu mesta, respektíve objektov, ktoré sú v digitálnom sprievodcovi zahrnuté. Informácie o nich a bohatý obrazový materiál sú potom dostupné cez QR kódy na jednotlivých miestach, a to nie len v slovenskom jazyku. Je to taká novinka aj pre domácich, ale aj pre zahraničných návštevníkov, keďže je to zamerané vlastne aj cudzojazyčne, je to v maďarčine spracované v angličtine a vlastne sprievodca mapuje históriu nielen samotného hradu, ale celého okolia a Filakova a je to také univerzálne, lebo ten návštevník spozná Filakovo, či už prostredníctvom toho, že je na hrade a z hradu si odsníma jednotlivé tie body, alebo aj keď sa nachádza v meste, tak ten sprievodca ho naozaj prevedie celou historickým zákutím toho Filakova. Vďaka ďalšej dotácii bola v Bebekovej veži vybudovaná Wi-Fi sieť, ktorú môžu využiť návštevníci aj pri používaní tejto aplikácie a nemusia čerpať svoje dáta. Na hrade sú tabule s QR kódom na 5 miestach, ale menšie panely nájdu turisti aj dole v meste, priamo na budovách, napríklad na priečeli Vigada, pri Kalvínskom kostole, betónovom bunkri z druhej svetovej vojny alebo aj v mestskom parku. V centre Novohradu zahájili cyklistickú sezónu.
Organizátori z mesta, oblastnej organizácie cestovného ruchu, občianskeho združenia Mesto na bicykli a Centra voľného času pripravili 3 dni venované cyklistike. Cyklistická sezóna nie je len o cykloturistike, ale je aj o cyklodoprave. Teraz na námestí vidíte, že propagujeme tunák, testujú sa tu bicykle, cykloobchod, ktorý občania si môžu otestovať a samozrejme aj elektrobajky. Testovanie prechádza aj piatok, sobota, nedeľa, piatok tunák na námestí a v sobotu, nedeľu na ľadové. Samozrejme sa sústredujeme na našich najmenších, kde zábavnou formou ich učíme jazdu zručnosti na kolobežkách, na bicykloch a dopravným značeniam. Hlavným cieľom akcie bolo upriamiť pozornosť na službu zdieľaných bicyklov, ktorá v Lučenci funguje od roku 2020. Sú stojane a z toho stojanu si ich potom môžeme vybrať. Jednou variantou je, že je tam číselko, vytočím si číslo SMS-ky, vytočím si číslo stojanu, číslo toho bicyklika a otvorí mi vlastne ten stojan, ja si ten bicyklik môžem zobrať. Ďalšou variantou, ktorá je, si do mobilu stiahnem aplikáciu Zelený bicykel SK. Výhodou tohto zdieľaného bicykla je, že som na stanovisku, povedzme ako tu na námestí, a chcem sa previesť na Rubanisko. No ten bicyklík, keby som ho potom musel niekde odstaviť, alebo by som musel ako svoje, že musím niekde dať, uskladniť ho. Tu si ho vlastne zoberiem, prejdem na Rubanisko a môžem ísť do obchodu, môžem vlastne si vybavovať svoje záležitosti. Polhodinová jazda stojí 40 centov. Zdieľané bicykle momentálne využívajú žiaci lučenských škôl, no neskôr budú k dispozícii všetkým na 17 stanovištiach. V prvom rade musíme začať s mladými ľuďmi. Mladí ľudia, základné školy, stredné školy, podľa záujmu dostali zdieľané bicykle do škôl, majú to počas do konca školského roka a na konci školského roka vyhodnotíme, kto najviac využil tieto zdieľané bicykle. Musíme osvetoviť a ísť cez mladých ľudí, aby sme v našom meste viac využívali cyklodopravu ako autá a tieto prostriedky. Samozrejme, na zdieľaných bicykloch je možnosť aj si dať reklamu firmy, školy, lebo už patria pod mesto a týmto pádom si propagovať svoje. Každý deň bicyklujem a bicyklujem po celom meste do Vržení a milujem bicyklovanie. No, ja chodím do školy na bicykli, som na ňom každý deň a tak po celom meste sa chodíme bicyklovať s kamošmi. Ja sa chodím bicyklovať po Haliči, s rodičmi chodím a do školy chodím na bicykli a každý deň som skoro na bicykli vonka. Chodím po celom meste. Zahájenie cyklistickej sezóny odštartovalo v piatok jazdou zhruba 160 školákov do Haliče a Vidinej. Počas všetkých 3 dní si ľudia mohli zajazdiť na rôznych typoch bicyklov a pripravená bola aj prezentácia novohradského pedála či cyklobusu. Ekológia, separovanie odpadu, včelárstvo či miestna fauna a flóra. O týchto a mnohých ďalších témach sa 22. apríla hovorilo v mestských ovocných sadoch v Lučenci. Samospráva si tam spolu s ďalšími partnermi pripomenula Deň zeme a pre návštevníkov pripravila viacero aktivít zameraných na environmentálnu výchovu. Tento týždeň môžeme naozaj veľmi intenzívne otvárať mnohé aktivity, ktoré máme tu, hlavne nosne na enviroučební, na našich mestských ovocných sadoch, pretože ďalšie aktivity máme v školách, samozrejme tam, kde nám chodia detičky, či už základné alebo stredné školy. Takisto sa pridali ďalšie organizácie, ktoré nám spolupracujú a dnes tu bude vlastne naozaj na rôznych stanovištiach vlastne prezentovaná enviro výchova. Každý pridal ruku k dielu, aby našim deťom zo základných škôl v priebehu dneskajška priblížil aktivity, ktoré je zahodné vedieť a vlastne zamyslel sa nad tým, že výchovou začíname budovať našu krajšiu zem a výchovou vlastne prebudzame v našich mladých ľuďoch vlastne tú zodpovednosť k tomu, akým spôsobom prežijeme ďalšie storočia. Na deti, mládeži, dospelých čakalo viacero stanovíš so zaujímavými vzdelávacími aktivitami. O tie sa postarali zástupcovia Lesov Slovenskej republiky, firmy Naturpak, oblastnej organizácie Turistický Novohrad a Podpoľanie i správy chránenej krajinej oblasti Cerová vrchovina. Nechýbalo ani Centrum pre mládež Space či Stredná odborná škola Želovce, ktorej študenti v sadoch vykonávajú odbornú prax.
Keď sme tú spoluprácu začínali, tak to bol teda starý jabloňový sad v zanedbanom stave a aktuálne sami vidíte, že je to úplne kreatívne, úžasné miesto, kde mladí ľudia, žiaci, deti, ale aj rodičia nachádzajú všetky tie enviro princípy, pravidlá, ktoré potrebujeme do toho života. Na dnešné podujatie sme pripravili na stanovište informácie o chove včiel, o tom, ako sa zakladá včelnica, ako sa správne s včielkami manipuluje, aby to bolo v súlade s tými prírodnými pravidlami a princípmi, aby včielky mohli plniť teda svoje funkcie a to, čo do prírody od nich teda je prínosom a zároveň, aby tá ľudská ruka im prispela k tomuto ich včeliemu životu. S mestom Lučenec na tomto podujatí už spolupracujeme niekoľko rokov a z našej strany sa snažíme predstaviť a priblížiť deťom najzaujímavejšie miesta a lokality Cerovej vrchoviny formou poznávania maloplošných chránených území v okolí Lučenca a Rimavskej Soboty. Taktiež sú pre deti pripravené poznávania zvukov zvierat, s ktorými sa môžu stretnúť tu v tomto okolí pri prechádzke lesom. No a máme pripravené aj zaujímavosti o živočíchoch a rastlinách. Počas Dňa zeme predstavili aj nový presklený úľ, vďaka ktorému môžu detskí aj dospelí návštevníci nazrieť na život včiel. Momentálne predstavujeme presklený úľ, tak aby návštevníci videli bezkontaktne vlastne prišli k tým včelám, viac menej bezkontaktne, aby videli, ako to v tom úli vyzerá, ako sa to včelstvo postupne rozrastá počas roka. A toto je nová rodina, ktorá bude fungovať v tomto domčeku po celý čas, že tie tam budú vlastne stále, toto bude ich nový príbytok. Rodín tu je, s týmto bude 9, a takže vlastne ja v každom úli je okolo 50 000 včiel počas sezóny, takže asi tak. Nová sezóna v mestských ovocných sadoch v Lučenci sa začína a ľudia si pomaly môžu rezervovať pobyty v apidomčeku. Urobiť tak môžu cez agentúru Banskobystrického samosprávneho kraja Za horami, za dolami. Lučenec bol aj tento rok dejiskom regionálneho kola celoslovenskej súťaže Mladý Európan. Aktivita zameraná na vzdelávanie mládeže o Európskej únii do budovy historickej radnice prilákala študentov z 8 škôl. Súťaž pripravilo informačné centrum Europe Direct Lučenec spolu s mestom. Dneska sa konalo regionálne kolo 19. ročníka celoslovenskej súťaže Mladý Európan. Je to vedomostný kvíz pre druhákov, tretiakov a štvrtákov stredných škôl ohľadne Európskej únii. V regionálnom kole súťažili školy z Lučenca, Rimavskej Soboty a Detvy. Na ich reprezentantov čakali 3 kola. Prvé kolo bol vedomostný test s 50 otázkami. Druhý bol obrázkový test, kde priraďovali, či je tá informácia správna alebo nesprávna, kde sa testovala mediálna gramotnosť žiakov. A potom tretie kolo bol obrázkový, kde tiež správne odpovede priraďovali. V oblasti osobnosti, dominant a zaujímavosti Európskej únie. Porota vyhodnotila výsledky z 3 kôl a pozrela sa aj na projekty študentov na tému predsedajúcich krajín. Školáci mali zaujímavou a inovatívnou formou odprezentovať Belgicko a Maďarsko. Víťazom sa napokon s tesným naskokom stal tým gymnázia Ivana Kraska z Rimavskej Soboty, ktorý nás bude reprezentovať v júni na národnom kole v Žiline. Úprimne sme veľmi prekvapení, pretože keď nám vyhlasovali tie priebežné výsledky, tak sme si narátali dosť veľký počet chýb. Takže je to veľmi prekvapujúce, ale sme nadšení. Bola ťažká súťaž? Tak v rámci možnosti záleží na tom, že kto sa ako pripravoval. Pre tých, čo sa lepšie pripravovali, tak to až tak ťažké nebolo. Samozrejme boli nejaké otázky, čo nás aj prekvapili a museli sme aj tipovať veľa. Ale keď som to mala zhrnúť, tak taká zlatá stredná cesta, by som povedala. Prečo by sa mladí ľudia mali učiť o Európskej únii? Tak je to určite dôležité, nakoľko s výhodami členstva v Európskej únii sa stretávame každý deň. Odmenu si odniesli všetky zúčastnené družstvá a najlepší dostali aj hodnotnejšie ceny. Kapark Lučenci už slúži ľuďom. Nové športovisko slávnostne otvorili v piatok 19. apríla popoludní, kedy pre deti, mládež aj dospelých pripravili športový i kultúrny program.
Pre nás je to sviatok. Pre každého, ktorý presadzuje zdravý štýl života, je nové ihrisko ako nového doktora, keby sme našli. To je oddychová športová zóna, ktorú myslím, že Lučenčania budú využívať. Je tu internát, školy, prídu sem, školy sú tu na okolí a toto, táto zóna, ktorá ešte sa bude zlepšovať, má veľký potenciál, aby tu bola naozaj športová oddychová zóna. Lučenec ihrisko vyhral v predvláňajšej súťaži, kde vďaka 88 tisícom hlasov obsadil štvrté miesto. Hlasy sa podarilo nazbierať vďaka aktivite Veroniky Figovej a jej tímu vo facebookovej skupine. Ja to beriem veľmi pozitívne, je to vynikajúca správa určite pre všetkých občanov nášho mesta, hlavne pre mládež a tínedžerov. A ja ďakujem každému za každý jeden hlas, kto hlasoval každý deň, lebo to je vlastne ich zásluha, zásluha tých ľudí. Ľudí k hlasovaniu vyburcovali aj rôznymi vecnými cenami. Bola tam taká celkom dosť silná základňa už ľudí, ktorí hlasovali aj za predchádzajúce nejaké projekty, takže tých ľudí bolo len treba znovu nejak prebudiť a už to vlastne celkom dobre to išlo. Tak rada by som spomenula pána Gašperika, lebo on mi pomohol vlastne aj daroval nejaké ceny do tomboly a aj v predchádzajúcich projektoch mi veľmi pomáhal vlastne aj s nejakými vecami na internete a tiež s tými tombolami rôznymi motivačnými. Ešte by som rada Ninu Pelčovú spomenula, aj ona bola taká, vlastne vytvárala mi obrázky nejaké, keď už mi došla inšpirácia, lebo niekedy to tak je, že vám tá inšpirácia aj dôjde. A Miška Šuranová, aj ona mi pomáhala vlastne s nejakou takou mediálnou oblasťou. Nie len Lučenčania tak už môžu využívať nové ihrisko pri Fandliho ulici. Kapargo sa delí ku školám, Centru Space a ďalším športoviskám. Vnímame to ako veľký úspech pre také mesto, že získalo toľko hlasov a sme radi, že sme mohli tento K-park práve postaviť túto. Teraz je 14. K-park. Ako sa osvedčilo tých 13 doterajších? Spätná väzba z miest, kde sme už tento K-park postavili, je veľmi pozitívna, tak a verím, že sú veľmi často využívané, hlavne mladistvými. Budú sa organizovať ďalšie súťaže a môže sa znova zapojiť aj Lučenec, alebo dostanú šancu tie mesta, kde ešte K-park nie je? Momentálne sú pravidlá nastavené tak, že mesto, ktoré získalo K-park, nemôže sa znova zúčastniť, ale tieto pravidlá budeme pravdepodobne v budúcnosti prehodnocovať. Na otvorení sa predstavili športovci a o kultúrny program sa postarali DJ Škrupo a reperi Vec a Tono S. Dlho sme ako Ultrazvuk nekoncertovali, sú to väčšinou také funky veci, nič príliš vážneho a bude to také fresh celé, keďže je to takéto podujatie. Lebo máme skladby, ktoré sú troška vážnejšie, ale tie sa sem nehodia asi na otváranie detského ihriska, respektíve športoviska. Zvolili sme tie viacej funny skladby. Čo by ste odkázali Lučenčanom a fanúšikom z Novohradu? Nech si udržia zdravý rozum a nech nasledujú správne vzory. K-park obsahuje malý skateboardový park, pingpongový stôl, lezeckú stenu, workoutovú konštrukciu, streetballové ihrisko a oddychovú časť s lavičkami. Školské hospodárstvo na Ľadove v Lučenci po roku opäť ožilo furmanskými pretekmi. Tie a mnoho ďalších zaujímavostí boli súčasťou podujatia s názvom Jar na farme, ktoré pripravila Stredná odborná škola hotelových služieb a dopravy v Lučenci. Máme pripravený bohatý sprievodný kultúrny program. Začali by sme kultúrnym programom z Novohradského svetového strediska. Potom tu samozrejme máme prezentáciu študijných a učebných odborov našej školy. Máme tu detské animáciu. Potom tu nám máme mesto Lučenec a kanceláriu Europe Direct Lučenec, tiež s kanceláriou rozvoja vidieka. Samozrejme remeselnícky jarmok s regionálnymi produktami. Podujatie pritiahlo tisícky ľudí nielen z Novohradu. Tí mohli obdivovať aj bohatý strojový park školy. Máme tu úplne nové stroje, traktory, akože máme dva nové traktory, prakticky tri. Nový teleskopický nakladač New Holland. Traktor T7, New Holland tiež, a T155, T6, tiež New Holland. Ďalej máme vystavené stroje na obrábenie pôdy, postrekovač samozrejme. Chvála pánovi riaditeľovi, sa podarilo nám zohnať veľký projekt a cez ten projekt sme mohli nakúpiť a naozaj máme hodne strojov. Deti na tých strojoch sa budú učiť prakticky, máme nejakých 100 hektárov obrábame. Čo to pre vás znamená, že sa každoročne podarí zorganizovať takéto podujatie, kde fakt prídu tisícky ľudí z celého Slovenska? Úprimne obrovskú prácu, za čo ďakujem všetkým mojim zamestnancom aj našim žiakom. A toto podujatie vzniklo
najviac kvôli tomu, aby sme začali propagovať poľnohospodárske odbory, čo je nesmierne dôležité, aby ľudia pochopili, že naše poľnohospodárstvo sa trošičku musí posunúť vyššie a musí pracovať lepšie ako doteraz. Najviac sa teším na ľudí. Ja som povedal aj v tom osobnom mojom príhovore, že prosím vás pekne, užíme si krásny deň, užíme si nádherné prostredie a hlavne tých ľudí zanietených, tých furmanov. Oni k nám, musím povedať, veľmi radi chodia, pretože ad jedna sa o nich postaráme a dva sa s nimi vieme aj porozprávať a aj o problémoch, ktoré aj ich ťažia aj nás. Práve furmanské preteky boli najväčším lákadlom. Na špeciálnej trati sa predstavilo 11 družstiev. Zúčastňujete sa často v furmanských súťaži? Málo kedy ideme, keď tu sú na blízku. Prečo ste prišli práve sem? Prišli sme vyskúšať zúčastniť sa, to je hlavné. A čo to znamená byť furmankou? Znamená to, je to ťažké remeslo a málo žien to robí. Počuli sme, že je tu dobrá súťaž, sú tu dobrí ľudia, poznáme aj niektorých domácich, tak sme sa prišli ukázať trošku. Z východu sme z Lendáku, takže chceme ukázať naše konia, naše postroje, naše tradície a takto. Ešte čo to znamená byť furmanom? Je to ťažká robota? Tak, je to ťažká robota. Je to robota 24 hodín v kuse. Sobota, nedeľa, sviatok, nesviatok. Nedá sa to vypnúť, není to traktor. Ale je to nezaplatená robota. Nevážia si tých furmanov a to by sa mohlo zmeniť. Ak si to, si myslím, naši predstavitelia nedomyslia, tak ťažko bude zohnať nejakého furmana do lesa a robiť tú prácu v lese tak čisto, tak ako sa to robilo niekedy. My, prosím vás, odmente potleskom. To je to najmenej, čo môžete dať. Jedinečnú akustiku lučeneckej synagógy si prišli vychutnať priaznivci vážnej hudby. Vo štvrtok 25. apríla v jej priestoroch koncertoval významný slovenský violončelista Jan Bogdan. Svoju virtuóznu hru predstavil v centre Novohradu poprvýkrát. Dnes večer zazdeli v podstate 4 skladby a cestovali sme hudobne od Johana Sebastiana Bacha, jeho prvej violončelovej suity, ku španielskému skladateľovi Gaspar Casado. A takisto sme zahrali aj jedno duo od Marcela Faraga, ktorý je židovsko-rumunský skladateľ. A na záver koncertu sme počuli takisto maďarského skladateľa Zoltána Kodaja, ktorý napísal vlastne solovú sonátu pre violončelo. Musím povedať, že som čakal, že tento priestor bude fantastický a predčilo to ešte moje očakávania. A ja som si to nesmierne užíval, lebo akusticky sa tu hrá fantasticky. Je to nádherný priestor, je tu veľmi dobrá energia. A už vlastne počas koncertu mi občas odleteli myšlienky, že som sa zamýšľal nad tým, že čo by som tu mohol prísť opäť zahrať. Hosťom koncertu bol kontrabasista Antonio Tertuliano z Brazílie. Môj vlastne dnešný hosť, s ktorým sme hrali spomínané duo, je Antonino Tertuliano, kontrabasista z Brazílie, ktorý pôsobil v Izraeli ako člen izraelskej filharmonie a dnes pôsobí na Mozartovu v Salzburgu. Violončelista Jan Bogdan študoval v Košiciach, Viedni a aktuálne študuje na univerzite v Izraeli. Na svojom konte má množstvo spoluprác s orchestrami na Slovensku aj v zahraničí. V rámci dramaturgie ako hudobných koncertov Lukus sa snaží už dlhšie obdobie prinášať vlastne svojim divákom a návštevníkom aj koncerty klasickej hudby. Buď tieto koncerty organizujeme v Radnici, v priestoroch Radnice, alebo keď sa to hodí, tak vlastne využívame aj synagógu. Snažíme sa zameriavať na túto klasickú hudbu aj kvôli tomu, že v podstate nejak v širšom okolí v meste Lučenec určite nikto vlastne tieto koncerty klasickej hudby nerobí. A ako máme možnosť vidieť vlastne podľa návštevnosti týchto koncertov, je o túto hudbu záujem, takže chceme v tom ďalej pokračovať. Ale v júni pripravujeme ďalší pekný koncert, takže by som touto cestou vlastne chcel pozvať aj poslucháčov a divákov potom na tieto koncerty našich priestorov. Pokiaľ ste koncert v Lučenci nestihli, Jan Bogdan plánuje aj ďalšie koncerty v slovenských mestách. Najbližšie ma čaká niekoľko koncertov v rámci Slovenska s hudobným zoskupením Dinajach. Takisto s Kvázar ansambl hráme v Bratislave a pripravujem veľmi špeciálny koncert 8. septembra v Košiciach. Zamišľa.
Výtvarná súťaž Vesmír očami detí má na Slovensku dlhú tradíciu. Do aktuálneho ročníka sa zapojili aj deti z Lučenca a okolia. Výsledky okresného kola súťaže vyhlásili v priestoroch Centra voľného času v Lučenci 24. apríla. Táto téma je veľmi zaujímavá pre deti, pretože nikto z nás nevie, čo vlastne hore z nás smrteľníkov, čo sa hore nachádza. Takže je veľmi obľúbená u detí. Máme dnes už 39. ročník, takže aj tá tradícia je veľmi bohatá. Vyhlasovateľom je Slovenská ústredná hviezdáreň v Hurbanove s podporou Ministerstva kultúry. Zapojilo sa nám do tejto súťaže 9 materských škôl. Je to okresná súťaž, nie len pre mesto Lučenec. Ďalej sa nám zapojili 3 základné umelecké školy a 7 základných škôl. Najsilnejšia kategória bola kategória základných umeleckých škôl, 1. až 4. ročník, tak tam sme ešte okrem tých 5 cien, ktoré sú ocenené a postúpia do celoslovenského kola, ešte udelili aj 2 čestné uznania. Súťaž je určená pre predškolákov až po žiakov 9. ročníka základnej školy. Do súťaže prišlo na vyše 300 výkresov. Mohli byť robené rôznou technikou, takže to bolo fakt veľmi rozmanité. Najväčší formát bol formát predpísaný A2. Táto súťaž je postupová. V každej kategórii bolo vybrané 5 prác, ktoré budú tu dnes ocenené a postupujú teda do celoslovenského kola. Stalo sa na minulých ročníkoch, že boli ocenené práce aj v tom celoslovenskom kole, takže sa tešíme a dúfame, že to bude tak aj teraz. Chcela som sa zapojiť do tejto súťaže, neviem, ako ma to láka, a kreslila som proste vesmír, ako je mesiac a planéty vidno v noci. Kreslím od malička, kreslenie ma bavilo vždy a vlastne keď kreslím, tak sa cítim, ako keby som nevnímala svet okolo seba a vlastne mi to pomáha rozvíjať svoju fantáziu. Do tejto súťaže sa zapájam každý rok a tento rok mi to konečne vyšlo. Dúfam, že mi to vyjde aj na budúci rok a strašne ma baví kresliť vesmír a vlastne takéto veci. Mená víťazov celoslovenského kola súťaže Vesmír očami detí vyhlási porota koncom mája tohto roku. V centre Lučenca sa už vyníma májová okrasa. Samospráva Lučenca pamätá aj na ľudové tradície a zvyky. Každoročne preto spolu s občanmi mesta stavia v posledné aprílové dni symbol lásky a jary. Nádherný máj pribudol pred divadlom Boženy Slančíkovej Timravy 30. apríla. Dneska sme sa stretli na tradičnom podujati, na tradičnom mieste pri stavaní mája pred divadlom Boženy Slančíkovej Timravy. Pripravili sme si program, ktorý nám zabezpečil detský folklórny súbor Radosť a folklórny súbor Ipeľ pod vedením Marcelky Janštovej a máj nám postavili folkloristi za pomoci dobrovoľného hasičského zboru mesta Lučenec. Pri stavaní mája ochotne pomohli lučeneckí hasiči aj členovia folklórneho súboru. Mesiac mája je obdobie, kedy sa prebudza nielen príroda, ale aj kultúra. Lučenci pripravujú množstvo kultúrnych podujatí. Máj nám už otvára takú letnú sezónu, napríklad aj v parku. Zajtra na 1. mája sme si pripravili v Altánku hudobné vystúpenie. Vystúp nám Blue Cafe Duo o 15. hodine, takže tam všetkých pozývame. Čaká nás medzinárodná výstava psov, ktorá bude 11. a 12. mája. Počas oboch dní bude celý park patriť psíkom. V nedeľu 12. mája bude takisto aj športové podujatie Novohradský pedál a mnoho ďalších podujatí. Dnes nás čakajú
čakajú divadelné predstavenia 9. mája divadelná tragikomédia Ťapákovci a 17. mája nás čaká tiež divadlo Na srdci mi hraj s hitmi Karola Duchoňa. To už máme niekoľko mesiacov vypredané, takže to bude určite pekné podujatie. Projekt digitálnej mágie predstavilo Filiakovské gymnázium delegácii z Hradca Králové. Stredná zdravotnícka škola v Lučenci zorganizovala regionálne kolo súťaže v poskytovaní prvej pomoci. Popri obnove plážového kúpaliska v Tornali nezabúdajú ani na potrebnú rekonštrukciu blízkeho kempingu. Na obľúbené podujatie Palocká veľká noc na Filiakovskom hrade zavítalo tento rok takmer 1300 návštevníkov. Turistov a návštevníkov Filiakova môže po hrade i ostatných pamiatkách sprevádzať digitálny sprievodca. V Lučenci zahájili cyklistickú sezónu trojdňovým podujatím. Počas Dňa zeme v lučenských ovocných sadoch predstavili nový presklený úľ. Študentov regionálnych škôl preverili otázky o Európskej únii. Otvorenie nového K-parku v Lučenci spestreli športovci aj známi reperi. Furmanské preteky do Lučenca pritiahli tisícky ľudí. V lučeneckej synagóge vystúpil violončelista Ján Bogdan. Do výtvarnej súťaže vesmíročami detí sa zapojili aj deti z Lučenca a okolia. V Lučenci postavili folkloristi spolu s dobrovoľnými hasičmi Maj.